Zdravím páni, tak ještě musíme rozlosovat zostavující karty, které nemají majitela z nášho breaku. Takže budem připravit. Dobře. Tu mám připravených všech 15 účastníků. Tu mám připravené karty, o které ideme losovat. Takže to Michal Barinka do 20, Plechovka Premier, Maf na Premier, Base, Maf na Artifacts, White Cloud Young Guns a Vegas Base. Takže píšem, ideme losovať karty bez majiteľa. Na 3 krát. 1, tu vidíte, že nás je 15, 2, 3. Tak títo prvý, nevím, koľko nás tam je. Tady to vidíte, takže Michal Barinka ide Karlovi Třískovi. Peťo má plechovku. Martin má premiérku Base, Peťo má Artifacts, Jarda má White Clouda Young Guns, Jožko má všetky Basky Vegas, no a Martina si tu necháme ešte ako v zálohe, keby sa Peťo chcel niečo vzdať, lebo tuším nechcel, niečo neviem, zistím, čo chcel, čo nechcel. No a dám si tu ešte do zálohy ďalších dvoch. Takže. Za chvíľku to publikujem. Takže idem baliť. Majte sa.